Máme novinku v ponuke, trojizbový byt, kúsok od stanice s vlastným parkovaním a za skvelú cenu, tak poďme sa na to pozrieť. Ahojte, dnes tu máme novinku, trojizbový byt na Dopravnej. Byt je čiastočne zrekonštruovaný, má nové omietky, nové plávačky a zvyšok si môže nový majiteľ upraviť podľa seba, takže celú dispozíciu ešte stále si môžete zmeniť, prispôsobiť sebe. Čo je na byte super je, že má dva balkóny, má takýto výhľad, nachádza sa blízko železničnej stanice, autobusovej stanice, blízko sú školy, škôlky, úrady, obchody, takže veľmi dobrá lokalita. Čo je super, má vlastné parkovisko, takže s parkovaním nie je taký problém a cena je vynikajúca, 89 900, takže keď niečo, volajte.